Celý Ústecký kraj v podstatě nejvíce postižený chudobou, frustrací, latentní xenofobií. Bohužel to je úděl vlastně nás všech, vlastně každého příslušníka jakékoliv minority. A ten stav si myslím, že se nadále více a více zhoršuje. Je velmi důležité ve svém životě prostě sloužit určitým hodnotám. Moje hodnoty je vlastně odvaha, čest, sebevědomí, ale zároveň také lidství a pokora. To si myslím, že je úplně ze všeho nejdůležitější. Keď sme hrali futbal, tak rómski chlapci boli vždy o triedu alebo o 3 triedy lepší futbalisti ako my. A takisto lepší tanečníci vo folklórnych súboroch alebo lepší hudobníci v orchestroch a lepší speváci a lepšie speváčky dievčatá. Takže našou úlohou podľa mňa je, a to je to, čo sa chcem veľmi snažiť, presadiť, aby aj na Slovensku, hlavne na vysokých školách, povedzme právnických, ktoré potom ďalej ovplyvňujú celú spoločnosť, na vysokých školách umeleckých, pretože umelecky silné osobnosti sú verejne známe, verejne činné a môžu ísť vzorom a príkladom a ťahať, ale aj na ostatných vysokých školách, aby boli vytvorené štátom dotované, na ktoré sa všetci zložíme, aby tie deti mali za čo vyštudovať, aby sa z nich stali potom tie právnické, politické, spoločenské, ale aj ekonomické vzory pre celú komunitu. Čo sa týka rómskej reprezentácie a hlavne rómskeho holokaustu, som nevidela to, že by sme boli nejak prezentovaní tak, ako by sme si to zaslúžili. Keď sa robia projekty a tak ďalej, tak nás pozvú, aby sme tam niečo odreprezentovali a to bolo všetko. A keď cítila som sa diskriminovaná aj ako rómska žena, ale snažila som sa vždy nájsť tú cestu spoločnú. Začala vlastne aj tie aktivity robiť tu v Anglicku, lebo som videla, že nie je tá pravdivá reprezentácia, čo sa týka nás Rómov. Že každý o nás rozpráva, ale proste tá osoba tam musí byť. Ame peske mušinas ada te važino, že sam Roma, ale avas te hrde barikane Roma te avas. Mi avas barikane Roma andu dasu ameni in. Bo adame ge mukla male pred COVID. Bamari historia igen šukar, igen bari. Štár pán dežezera, bez pálov. Meg ima amen Roma samas. Amari historia igen bari a igen šukar. A kada kama v te predel duredra mari čavenge. Kaj te peste naladžan važu daže hine Roma. Mi va keren romanes, mi keren romane buča, mi keren saso hine, ale te pes šoha te pes naladžan važu daže hine Roma. Mien bari kane.